Ešte Avera vyspolnúť, ďakujem. Ešte caster je tam. Dobre, preskupíme marky, seba. Pavučiny za 5. Linda. Pavučiny za 5. Castera Prio. Je tam jedna malá atka. Atky, prosím vás, zastanujte tie atky a zabite ich, tí malých šulinov. Dostal teďka rú, tak sa veľmi omlouvám. V pohode. OK, premarkovať. Si to drž to kraje, prosím tě ještě. Ty jsi byl trtikulec? Pozor na castera. Pavučiny za 4 a potom presun. Ešte nechaj tam. OK, môžeš presunúť. Presunte marky taktiež. Pozor na svirlis zase. Vajíčka za 5. Vajíčka. Pozor na životy, pozor na agro. Kľudne, keď rozbijate tie veľké vajca, tak si dajte nejakú devku. A bacha na casterov. Môžete vyspolnúť Avera. Ďalší kombat pôjde na bestiu za 30 sekúnd. Sú tam paraziti. Pobíte to všetko. Premarkujte. Presun pavučiny za 2, 1. Battle Race pôjde za 10. I'm ready. Kombat za 5. Díky. Limba. A sledujem si kiky na tých casteroch. Pozor, je ich tam veľa. Ešte jeden. Môžete vyspolnúť Avera. OK, good. Ďalšie vajíčka. Premarkovať. Dajte rebav na bestiu potom. Vajíčka. Pod bossom sú fialové. Pozor na agro. Bacha na agro, nezomrite niekto na milibuty. OK, je tam ešte jeden vzadu parazit. Dobre, odtiahni toho bossa úplne do piče na druhú stranu. Na druhú stranu, na druhú stranu, na druhú stranu, na druhú. Preč, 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 preč. Ešte.
Budú druhé potky. Už sú. Dobre, tieto 3 vajíčka rozbijeme, hej? A všetci fokus na tie vajíčka proste musíme zahrať perfektne. Máš PI? Ja už som ti dal. Vajíčka, fokus. Casterov hlavne kikovať, casty. Sú strašne rýchlo tie casty, musí padnúť fialová ako prvá. Fokus fialovú všetci. Rýchlo castera, prosím vás, tých casterov zabite. Castera a druhého castera, všetci fokus na cast, serte na bossa, castera. Dobre, OK, a fokus bossa. Pozor na tankov, pozerajte sa, či nemajú debuffy. A boss, všetko do bossa, pulni trošku toho bossa ďalej, nech je viac miesta. Pozor na svirdlis, hlavne fokus. Pozor na HP na tankov, Odpalte ešte health potky, všetko čo máte. Easy. GG! Holy shit. Good job. Jak sa povedalo, že druhá potka sa krásne rozbehla a potom skapal na svět. A Verza křičel, vole, jak si ho táhnu do piči, jak jsem se zařezal do sedačky, vole, a říkal, kam, vole, kam? Kolik má životů ten boss, jsem vůbec nesledoval ke konci už. Doufale. To je dobré. Fotku. GG? Môžeme to zhodiť na gemy. Pardon. Směrujeme na modrou marku. Takže reálne ten damage podľa mňa nebolo nič vyšší. Tak sme sa napedovali. Bolo to celkom smooth, ale vidíš, že proste prvý 4 boli, OK, AP je Magor, ten sa neráta, ale máš tam Vertical, Artyho Saobona, Holidard a potom hneď za ním oni docela, či veselo, bože. A ešte... Tak ten shooter on to v podstatě udělal třeba, nevím, 12-15% na 4 lidech. A na ostatní mají, já nevím, kolik můžou mít, já nevím, Otázka, kolik to zabere, no. o 0,5% méně třeba ostatní, když to máš... Ale nie je to až taký veľký rozdiel. Potom do budúcna si už nagemujte si čo chcete, ale bolo to cool. Spravte fotku niekto, neviem či to niekto fotíte. Ideme zabiť Kivezu. Čekaj, nogy